tieto 3 návyky ti pomôžu zmeniť tvoj život. Ahoj, vítam ťa pri ďalšom videu, prípadne pri ďalšej časti podcastu, podľa toho, či pozeráš toto ako video, alebo to počúvaš ako MP3 nahrávku, respektíve podcast na Spotify. Dnes sa ideme porozprávať o 3 jednoduchých návykoch, vďaka ktorým si môžeš zmeniť svoj život k lepšiemu. My neustále hľadáme nejaké návody, nejaké zlepšenia, nejaké veci, ako mať kvalitnejší život, ako byť na tom jednoducho lepšie, ako sa lepšie cítiť, ako mať lepší pocit zo seba, lepší pocit z každého dňa a ako sa jednoducho vymaniť možno z tých stále sa opakujúcich dní. Mnohí si ani neuvedomujeme, že každý deň žijeme ten istý deň. Že každý týždeň prežívame ten istý týždeň. Že každý mesiac máme tých istých 30 dní za sebou. Že každý rok je podobný, ako bol ten predošlý. Ako to teda celé zmeniť? V prvom rade si musíme uvedomiť, že pravidelne ideme na autopilota. Že na toho autopilota si možno ráno, hneď ako sa zobudíme, chytíme do rúk telefón a scrollujeme sociálne siete. Že počas toho dňa, kedykoľvek nám to napadne, scrollujeme sociálne siete. Že aj keď sa s nami snažia rozprávať naše deti, čumíme do telefónu namiesto toho, aby sme dali plnú pozornosť našim deťom. Že si každé ráno urobíme tú istú kávu o tom istom čase, do tej istej šálky, že každý deň chodíme tou istou cestou, či už na prechádzku, alebo do práce, alebo do školy. Že každý deň večer pozeráme telku pred spaním. Ako sa z tohto celého vymaniť? V prvom rade teda si uvedomíme, čo všetko robíme na toho autopilota a aké z tých návykov, ktoré nám ten deň nejakým spôsobom skladajú, sú pre nás prospešné a na druhej strane nie sú pre nás prospešné. Samozrejme, prečo by sme si nemali pozrieť raz za čas nejaký film? Kľudne. Ale aký je to film? Lebo sú filmy, ktoré nás vedia inšpirovať a potom sú len také filmy, skrz ktoré príjmame do seba rôzne veci. Ale v poriadku, môžeme si pozrieť čokoľvek. Je to len na nás. Máme to na výber. Ale prečo pozerať film alebo telku tesne pred spánkom, keď potom nemáme možno kvalitný spánok, aký by sme chceli a budíme sa v noci alebo nevieme dlho zaspať. Alebo ideme kvôli tomu filmu veľmi neskoro spať, potom máme slabý spánok. Je veľa návykov, ktoré môžeme v rámci nášho každého dňa robiť. Je veľa návykov, vďaka ktorým si môžeme zlepšiť život. Dnes sa ale ideme porozprávať o konkrétnych 3 návykoch, ktoré nám dokážu zmeniť život obrovským spôsobom. V prvom rade je to nejaká ranná rutina. Keď ráno vstaneme, nájdeme si na seba aspoň pár minút. A keď už sme takí, že máme málo spánku a nestíhame nič, pretože už som sa stretol s mnohými ľuďmi, ktorí mi povedali, že oni jednoducho nemajú ráno žiadny čas. 5 minút, 10 minút bohate postačí, tak si dajme ten budík opäť o 10 minút skôr. A tých 5-10 minút využíme čisto na seba. Tá ranná rutina môže byť akákoľvek. Hlavne, aby nám vyhovovala. Môžeme si tam pridať pitie čaju, že si ten čaj urobíme, nejaký dobrý parádny, budeme si vychutnávať jeho vôňu a budeme sa sústrediť na ten čaj. Je to istá forma meditácie pritom. Takisto je to pre nás pitný režim, celkom dobrý, pretože čaj je zdravý a teda podľa toho, ako si ho pripravíme. A takisto to môžeme mať ako našu vlastnú rannú šaholku čaju. Nájdime si tam čokoľvek. Každý si tam môže dať niečo iné.
Niekto môže tých 50 minút čítať knihu. Niekto tých 50 minút môže vyslovene meditovať. Niekto si môže v rámci tých 5-10 minút dať ľadovú sprchu. To je už na nás, čo chceme, s čím chceme začať. A potom už môžeme ísť do toho dňa. Takisto, po rannej rutine je dobré stanoviť si nejaký cieľ. Zastavte sa po tých 5-10 minútach a spýtajte sa, čo idem dnes urobiť, alebo aká je tá najväčšia úloha, ktorú potrebujem spraviť, alebo mimo práce. Aká je vec, na ktorej chcem pracovať? Čo je to moje hobby, na ktorom chcem pracovať, na ktorom chcem zlepšiť nejakú svoju zručnosť alebo schopnosť? Aké je to moje hobby, z ktorého by som chcel mať možno podnikanie? To je úplne jedno. Odpovedzte si na to a začnite na tom každý deň robiť, aj keď len 50 minút ďalších, ráno, alebo po obede, alebo počas dňa. Venujte sa tej činnosti, alebo chcete vedieť hrať na hudobný nástroj? Tak pár minút denne si hrajte na tom hudobnom nástroji. Za týždeň to môže byť, keď budete robiť 10 minút denne, 70 minút. To je už viac ako hodina. Za mesiac máte viac ako 4 hodiny venovania sa činnosti, ktorú chcete robiť vo voľnom čase. A je to jednoduchšie, ako to robiť každý deň hodinu. A nakoniec sa k tomu aj tak nedostanete, ako ste sa k tomu nedokopali doteraz. Čiže nejaký cieľ. Nájdete si nejaké hobby, ktorému sa chcete venovať. A rozvíjajte svoju osobnosť. Svoju zručnosť, nejakú novú. A tretí návyk je zdravá strava s pitným režimom, pretože tie takisto veľa spravia k spokojnosti nášho tela, k tomu, ako sa cítime, ako nám je dobre, ako možno vyzeráme, akú hladinu energie máme každý deň, aké myšlienky máme, aké pocity. A potom s väčšou energiou vďaka lepšej strave budeme mať aj aktívnejší život, krajší život. A s tým všetkým príde aj lepší spánok, kvalitnejší spánok, pretože ten je brutál dôležitý pre zdravý životný štýl a pre zdravý život vo vitalite. A už len malou zmenou v tých našich dňoch tam vieme zaviesť také nové rutiny, ktoré časom môžu ísť na autopilota a potom k ním pridať niečo nové a zase niečo zmeniť, zlepšiť. Čiže 3 návyky, pomaličky, nikam sa nenáhliť. Netreba to robiť hodinu denne, stačí pár minút. Malá zmena. Aj tá zdravá strava nemusí byť zo dňa na deň. Nejaká veľká zmena. Stačí pridať trošku viac ovocia zeleniny a postupne možno obmeniť nejaké jedlá, obmedziť vyprážané, obmedziť polotovary a tak ďalej. Pomalými krokmi sa dá urobiť oveľa viac, než ostať v tých starých chodníčkoch, v tých starých koľajach, kde sa nič nezmení a my len očakávame iný výsledok. Ak by ste sa chceli pridať do Akadémie návykov, v popise tohto videa nájdete link. Ja sa na vás budem tešiť v ďalších videách. Dajte prípadne nejaký komentár, otázku, follow, je to na vás. Prajem vám krásny deň.